Dostali ste právoplatné rozhodnutie, alebo ste nedostali právoplatné rozhodnutie? Ukážte mi doložku právoplatnosti. Však tu je napísané to rozhodnutie. Doložku právoplatnosti, to znamená, že bolo podané odvolanie. Odvolanie znamená, že rozhodnutie nemáte právoplatné. Boli ste upovedomení... Ale to tvrdíte vy? Nie, netvrdím. Tuto máte... Obdržali ste upovedomenie o odvolaní proti rozhodnutí v mestskej časti. Vy ste ho dostali tiež 6.5. Takisto, áno. Čiže to hovorí... Okresný orgán nám to preposielal 6.5.2025. Boli ste upovedomení, nie, to ste dostali aj vy. My sme účastní konania takisto ako vy ste ho dostali, akýmkoľvek spôsobom ste uzrejmení s tým, že nemáte rozhodnutie právoplatné. Ale k tomuto som sa vyjadroval. Počkajte, môžem sa pozrieť. A s akým výsledkom, keď sa k tomu vyjadrovali? To znamená, že keď je tam odvolanie, akýmkoľvek spôsobom je potrebné rozhodnúť v odvolaní. Keď nemáte rozhodnutie odvolacieho konania... No však tuto, chcú, aby som sa do 5 dní vyjadril. Tak som sa vyjadril. No a máte rozhodnutie z odvolacieho konania? V prípade, ak nemáte rozhodnutie z odvolacieho konania, tak... Aby som sa vyjadril, tak som sa vyjadril. Tak preto vám oznamujeme, že usporiadovanie vašeho podujatia je neoprávnené. Pozrite sa, tuto sa chcú. To je všetko v poriadku, my vieme, my poznáme zákonitosti rozhodnutia, ale vy musíte tiež vedieť a musíte si dobre vedomiť toho, že jednoducho to rozhodnutie nemáte právoplatné. Ja chceli odo mňa, aby som sa vyjadril. Áno. No, ale to neznamená, že rozhodnutie, ktoré ste dostali, je vykonateľné. My to vieme. Tuto to máte čierne na bielom. To tvrdíte vy, ja o tom neviem, že by bolo nepravoplatné. Neviete, alebo ste neobdržali tieto veci. Neviem, ale že by to rozhodnutie nebolo neznalo zákon, neospravedlňuje. Ja som to konzultoval s okresným úradom. A čo vám povedali? Nič, neviem o tom, že... To znamená, že okresný orgán vás inštruoval, aby ste tieto veci nechali zbehnúť. Nikto mi nepovedal, že to není právoplatné. Akýmkoľvek spôsobom musíme vám oznámiť, že sa dopúšťate protiprávneho konania. To tvrdíte vy. My to vieme. A zákon je na našej strane, akýmkoľvek spôsobom. To tvrdíte vy. Ja viac neviem. Prosím? Našim cieľom? Upozorním vás. Je to, aby sme akýmkoľvek spôsobom upozornili, že máte protizákonné podujatie a protizákonné podujatie. Vašou možnosťou je vzdať sa podujatia? Nie. Alebo nechať zbehnúť toto podujatie, ale s tým, že... Ale toto podujatie sa nekoná v chránenej zóne. Toto podujatie sa koná... Idete do 5. stupňa ochrany. Idete? Nie, v Dúbravke sa koná podujatie. To znamená, že idete do 5. stupňa ochrany. Máte tam vyznačené trasy. Trasa behu vedie... Máte vyznačené trasy, áno. Sú tam vyznačené trasy. Presne, veľmi. Takže... Ale to nie je konanie podujatia. A čo to je? To je trasovanie preteku, čiže usporiadanie podujatie. Po turistickom chodníku v 5. stupni ochrany. Turistický chodník je určený na to, aby sa tam športovalo. Keď máte výnimku zo zákazu, zakázané číslo. My máme výnimku na to, aby sme tam mohli ísť autom. Áno. Na to máme výnimku, nie na organizovanie podujatia. A no môžete napadnúť. Ak nemáte na organizovanie, tak čo tam potom robíte? To je jedna zo zakázaných činností. Po chodníku môžeme ísť bez toho, aby sme mali výnimku. Organizujete podujatie, áno? Organizujeme podujatie tu. Máte trasu. Organizujeme podujatie tu ho organizujeme. Prosím? Každý deň sa na pohyb boli. To je všetko v poriadku. Po turistickom chodníku my môžeme ísť bez toho, aby sme žiadali okresný úrad. My organizujeme podujatie máte tam voľný pohyb. Voľný pohyb osôb. Nie, vy máte voľný pohyb osôb. To neznamená, že to je... nejaká výnimka pre usporiadanie verejného podujatia. My neorganizujeme verejné podujatie v 5. stupni, my ho organizujeme tu. Ale vedie vaša trasa, vedie cez 5. stupeň ochrany. Na chodníku si môžeme robiť, čo chceme. Ako ešte raz? Na turistickom chodníku tí ľudia môžu prebehnúť ako chcú. My máme výnimku na to, aby sme tam išli autom. A to môžete vy rozporovať, nie podujatie. Nám tam dovolil štátne lesy, nám dali výnimku, takže vy ste nežiadali o organizované spoločenské výnimku organizované pre spoločenské podujatie, áno? Nežiadali ste žiadnu výnimku? My sme žiadali to, čo je tu, to vám hovorím, tu vám to rozhodnutie. Rozhodnutie čo hovorí? Ale vy teraz hovoríte niečo úplne iné. Vy napádate podujatie a podujatie sa nekoná v 5. stupni. Ale máte tam trasu podujatia, pretekov, v 5. stupni ochrany. Ale to je turistický chodník, my po ňom môžeme ísť robiť čo chceme na tom turistickom chodníku. Nie, ale vy ste organizátor, vy musíte organizovať podujatie v zmysle zákona. Organizuje podujatie tu.